Toto je Paťo. Paťo tento rok maturuje. Býva zvykom, že po strednej škole sa človek ocitne na križovatke svojho života a musí sa rozhodnúť. Aké má Paťo možnosti? Môže ďalej hrať Minecraft, nájsť si prácu alebo byť nezamestnaný. Ale Paťo má naviac. Kladeš kartu, treba. Toto bude napísané. Milí študenti, uchádzači, prichádzajúci zo stredných škôl, dovoľte, aby som vás oslovil a prezentoval vám ponuku štúdia na Inštitúte manažerských systémov Ekonomickej fakulty Univerzity Mateja Bela v Poprade. Naše štúdium v študijnom odbore manažment v tom istom študijnom programe s tým istým názvom manažment ponúka vám, našim budúcim študentom a absolventom, profilovať sa práve v tých pozícií vedúcich zamestnancov, tých, ktorí vedú ľudí a môžu nielen meniť podnikové systémy, ale vytvárať aj určitú tímovú a podnikovú kultúru tak, aby aj určité spoločenské hodnoty a zodpovednosť nielen za ľudí bola formovaná správnym spôsobom. Časť výučby prebieha priamo v podnikoch, kde za účasti už manažerov, ktorí majú isté skúsenosti s vedením ľudí, s riadením podnikov, vám môžu odovzdávať svoje skúsenosti a takýmto spôsobom môžete získať prax a nadobudnúť už počas štúdia. To je to, čo môžete získať z hľadiska nášho študijného programu. Vítam vás v spoločnosti Pasel Slovakia. Pasel víta spoluprácu s Ekonomickou univerzitou Mateja Bela z dôvodu toho, že máme možnosť rozvíjať naše schopnosti, zvyšovať naše kompetencie a tým pádom zvyšovať aj konkurencieschopnosť našej spoločnosti. Paťo napokon zistil, že bez práce nie sú koláče. To je on.